Zdraňovko, moment Smilo, vítejte pri našom videu, druhá to bezri Fortnite. Mám tu aj Smilo 23, takže dneska mi snaď prinesie šťastie. A keď nie, tak ho zahodím. Pozerám, že tu už aj Fortnite je v halloweenskej nálade, takže poďme oslavovať jednoducho. Je tu pridaný nejaký nový mod, že Horde Rush. Neviem vôbec, čo to je, ale minimálne vždy, keď príde nejaký nový mod a ja si ho všimnem, tak si ho musíme vyskúšať. A keď nemáš čo robiť sa pár creatorom, tak smilo hraje. Ďakujem. Máme co operáte? No tak to moji teammate určite budú vedieť robiť, lebo tam budú dýchať 7-ročný kidi do mikrofónu. To čo je toto, halo? To čo je Horde Rush? Čo mám robiť? Mám padnúť, OK. A to sme spolu všetci, alebo tu sú aj nemáci? Čo mám robiť? Ja neviem, čo mám robiť. Kuba, daj mi nejakú zbraň, prosím ťa, nemáš na čo? Round 1, OK, pomoc. Prepare for battle. A takže ja mám teraz akože lútiť, hej, a zbierať zbranie a materiály a takéto sračky. Tu je truhla, prosím, nechaj mi ju, kamoš, prosím. Ja ju chcem zobrať. Prečo si mi zobral všetky moje zbranie, iba toto? Čo sú tu za ľudia? Toto sú normálne zverstva. Prosím vás, nejakú truhlu potrebujem, niečo mi nechajte. Aha, tam mám brokovnicu. To čo je zase? Sideways rifle. To vyzerá jak vodná pištol. Takže máme ešte momentálne minútu na to sa pripraviť na nejaký fig ht. A stále nemám dobré zbranie. Ale ja pôjdem asi radšej k ním, lebo umrem na 100% hneď. Chlapci, máme 20 sekúnd, ty čo tu robíš? To je zombík, zabite ho! Dobre, dačo sa začalo. A neviem, že čo. A bojím sa. Čo mám robiť? Zabite to! Ja chcem ešte žiť, ja som ešte mladý. Ja som ešte mladý, prosím vás! Ja ešte mám čo povedať tomuto svetu. Pozor, tu idú chladí! Musíme ich nečistiť. Alebo zabiť. Počkaj, idem mu pomôcť. Neboj sa, ja ti pomôžem. Ja neviem vôbec, čo tu mám robiť, ale proste strieľam dopredu, proste pred seba strieľam, nemám skoro žiadne náboje, ale to vôbec nevadí, akože. To je úplne druhoráde, že nemám náboje. Pomôžem ti, kamoš, neboj sa. Dobre, a počkaj, tu nejaký veľký satán toto. Počkaj, však oni idú na jednu radu s touto zbraňou dole. To čo je, to je aké opäť toto. Počkaj, idem pomôcť, idem ti pomôcť, neboj sa. Ten Kuba má strašne malo HP, prosím, žij, Kuba. Pane Bože, Kuba, funguj, tu máš, pomáham ti. Toto je team play, nemôžeme hrať samostatne. Táto zbraň je dobrá inak. Normálne sa mi začína ľúbiť. Dobre, okej, ešte 50 sekúnd, chlapci, máme to. Nemáme rozbiať inak tam tie totémy, alebo čo to je? Lebo ja mám pocit, že odčas sa oni spawnujú. Dobre, teraz ja potrebujem pomôcť, chlapci. Prosím vás, prosím, choďte preč, ja nemám nič pri sebe. Ďakujem, neprosím si, ja nechcem voňavku! Parkoviska, neprosím si. Nemám náboje, umrem tu. Prežili sme! Pane Bože, my sme prežili. Dobre. Potrebujem rýchlo náboje. Tu ideme do takej malej zóny, hej? Mňa by zaujímalo, odkiaľ vám zobrať náboje, prosím vás, akože. Iba tak, zo srandy, lebo myslím, že s 12 nábojmi asi toho moc nezabijem. Počkaj, my sa presúvame, tá zóna sa presúva. Ja budem musieť strašne pomaly strieľať a strašne málo. Toto mi príde k Left 4 Dead, ty kokos. Normálne Left 4 Dead! Oni isto všetky náboje mi berú a ja nemám tu nič. Ja tu mám veľké hovno. A 5 nábojov do tohto, prosím vás. Ja tu umrem, ja tu reálne umrem, ja nemám náboj, ja tu umrem. Mám 0 nábojov. 0,000. Tu je zbraň, tam budú náboje. 20, aspoň na čo. Satanská zbraň teraz momentálne reálne vie pomôcť. Tu máte stenu. Aha, to je super, počkaj, môže takto zaneprázdniť. Tým, že proste pre nich stenu, oni to vlastne budú rozbíjať zatiaľ, ale ja môžem ujsť. Idem hore, prosím vás, nechajte ma. Poď sa náboje, poď rýchlo. 18 nábojov, OK. Poď preč. Aj tu sú náboje, prosím. Ja mám reálne šancu prežiť. Umri. Ďakujem. Kde je sa meč, jak sa volá? Tam je. Treba mu hodiť toto. Tu máš. Ja ťa tu len tak nenechám. Ja som tu s tebou. Same my to zvládneme. Poďme. Rozbíjajte ich, chlapci. Jeden za všetkých. Každý za jedného, či jak sa hovorí. Ešte 8 sekúnd. Prežíme. 3, 2, 1... Let's go, my sme neuveriteľní. A baví ma tu, je to akože reálne, toto je zatiaľ veľmi srandovný mod, ako nebudem hovoriť, že nie. To je jak také, že presúvanie sa zo zóny do zóny, prežívanie, je to proste Left 4 Dead. Konečne mám trošku viacej nábojov. Dobre, rýchlo, dobre, náboje mám, úžasné, konečne mám nejaké náboje, konečne viem prežiť dlhšie ako 30 sekúnd. Ako keď nehrávate Fortnite, tak ľudia tento mod vám reálne odporúčal, zatiaľ vyzerá veľmi dobre. Dobre, a už idú. Idem vám hneď pomôcť, nebojte sa. To je nejaký veľký hejter, však to je Transformer, ty vole, však ho došiel, Decepticoni tu nás sú. Autoboti, Decepticoni, všetci tu sú. Pane Bože, ty už koľko majú HPčok. Nejak vás tu je veľa, chlapci, akože, nechcem vám hovoriť nič. A ten Kuba, ja neviem, čo tam robí. A Cane už zaumrel, ja som si to ani nevšimol. To je zlyhanie, my sme ho reálne nevedeli ochrániť.
To normálne tento mod prevádza nás aj rôznymi emocionálnymi fázami, keď sa pozerám na to, že musíme tu ochraňovať ľudí, musíme tu jednoducho fungovať ako tým a ešte samozrejme si prežijeme. Á, mám to nájsť, poď. Ja tu mám jediný plné HPčka, hej, od nich. Neviem, či samého môžeme nejako oživiť, ale ja dúfam, ešte verím, že bude takáto príležitosť a bude sa to dať. Poď, poď, poď. Nájsť, dobre, mám to. Poď, otváraj, kasíno, nemám chuť na víno. Dobre, aha, sú to M-ka. M-ku bereme, M-ku bereme. No, nie to je o niečom inom, pane Bože, nie to je o niečom inom. Ty vole, koľko vás tu je, však? Kde sa množíte? To akú nemocnicu oni vy používate? Aha, niekto mal poison? Dúfam, že to na mňa nehodil teammate. Ale máme to, chlapci, je to za nami, easy. Dobre, máme 50 sekúnd a asi zase pôjdeme zo zóny do zóny. Sa nežije! My sme ho oživili! Je to také dojímavé toto, ja neverím, normálne takéto dojímavé príbehy píše tento mod. To ľudia si musíte na 100% zahrať potom. A poďme na to, chlapci! Máme dosť nábojov na to, aby sme prežili do jednej zóny, tak dúfam, že to prežijeme v zdraví a nie jak minule Sane. Postavte schody, chlapci, ideme hore. Umrite, umrite, ty vole, oni idú po schodoch, oni ako? Odkedy ty boti vedia chodiť po schodoch, pane Bože? Počkaj, Sane ho treba ochraniť. Sane, neboj sa, ja som tu s tebou. A počkaj, niekto aj mňa potrebuje ochraniť. Rýchlo, healuj sa, Smilo, healuj sa, Smilo. Kuba nám zomrel, Kuba je mŕtvy. Čo budeme robiť? Všetci moji tímovci si mimo zóny a už iba Sane žije. To akože toto mám sám, akože toto dať, alebo čo? Dobre, ešte Same tu je so mnou, ešte Same tu je so mnou. Musíme to prežiť Same. Sane, my to dáme, ja ťa kryjem, neboj sa. Sane, neboj sa, my to musíme dať. On umrel, ja som tu už sám. Počkaj, oni sa boja vody. Prečo tá zóna tu stojí? Pome rýchlo, pome, pome, pome. Dobre, tieto boty do roboty sa mi celkom hodia. 30 sekúnd, Smilo. A budú všetci živí. Aj Sane, aj náš obľúbený Sane bude živý, Smilo. Tento preží. Poďme, toto sú poslední, Smilo. Toto sú úplne poslední, to zvládneš. 10 sekúnd. 4, 3, 2, 1, Smilo. Poď. Ja som to zvládol, pane Bože. Dobre. Ako dali ste mi teraz zabrať celkom? Nebudem hovoriť, že nie. A teraz čo to mám robiť? Však tu nemám žiadne náboje. Teraz ja odkiaľ mám zobrať náboje, však ja umrem. Aha, dobre, tak to je boss. Dobre, pekne. To je jak ten stromový boss z toho... Valheim, či jak sa to volalo. Úplne takisto vyzerá ten boss. A prečo je na mňa? Však ja som tu pomohol a zachránil všetkým novým kamarátom tu na... Ja na to nemôžem! Kde má slabinu? A on má slabinu, to srdce má slabinu, tam ustrieľajte, chlapci. Prosím vás, dajte ho dole, prosím vás, dajte ho dole. Do jeho srdca treba strieľať. Prečo dostal teraz takéto hity? To koľko tu je ľudí, pane Bože? Potrebujem rýchlo náboje mi dajte, rýchlo mi dajte náboje. Ale dobre, že ich zabijam, tak aspoň dostávam healy, tak aspoň to je tiež dačo. Idem rýchlo pomôcť tu na Tipperkovi a Kuba je zase mŕtvý, pane Bože, ten Kuba čo robí? Dúfam, že tu zase neostanem sám. Pome, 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 ja potrebujem náboje hlavne. Ale strieľajte do toho bossa, podľa mňa pokiaľ my toho bossa nezabijeme, tak proste to stále bude. Prosím, boss umri. Príde na mňa. My tu umrieme. To čo mám okolo seba? Ja tu umriem. Dobre, dobre, ale táto zbraň, ty vole, to koľko mi ubral? Potrebujem rýchlo zabiť týchto typkov. A Sane je tam tiež po ťažoch, potrebujem pomôcť. Nemám nič. Sane už umrel. Ja tu umrem. Prosím vás. Potrebujem rýchlo. Nie. Au. Tak to som rýp. Smilo sa s vami lúči. Ahojte. Nepodarilo sa ani bossa poraziť. Sradovný mod, ako reálne sradovný mod. Keď sa bude dať, tak reálne tento mod si zahráme ešte s nejakými normálnymi ľuďmi, ktorých poznám. Alebo tento mod je vážne halúz. Po tomto krásnom mode si musíme zahrať solo hry. No, tak som zvedavý, ako pôjdu dneska tieto solo hry, ale no, uvidíme. Necháme sa prekvapiť ešte. Á, skateboardiak, snowboardiak, a prečo surfuješ vo vzduchu? Vidíte, ľudia, toto je ďalší dôvod, prečo Fortnite nie je realistická hra. Mohol by sa tu niekto tak ukázať, aby som tak vykempil fajne. Aspoň by mi ľud celkom nejaký zabezpečil. A? Tam už niekto kope. Klopal na dvere niekomu už. Ja tu budem za pokladňu, budem sa tváriť, že predávam tacos. A aké chcete? Dobre, kašlem na to, už ma to nebaví. A už sa tam bijú, akurát keď vidím, tak sa tam bijú. Počkajte, zoberiem si veci. Kde sa bijete? Surprise, motherfucker. Tak sa zlako, ty kokos, to čo je? Pane Bože, ty akože ja mám jedno srdce, hej, a ako... Ty vole, akože. Fuck! Dobre, týpek mal shieldy všetko, ja už som nevedel, akože, ale... Ja som sa ešte spamätával z toho, čo sa tam objavilo. Táto hranie pre dôchodcov, však oni dostanú infarkt pritom. Mne sa zapáču ten stred celkom, ako teraz už je úplne nejaký iný. Vidím, že to sú nejaké tie, nejaké liney z toho, oni nejako to tu akože z toho nejako tečú, alebo z toho vychádzajú, nejaké čiary posraté. To čo je tam? Fiona zo Shreka tam je. Á, ma to odpali, super. Á, toto ma iba odráža, hej, úžasné. A tu nás sa furt niekto niekde bije, ja nikoho nevidím. Prosím vás, kde ste? Tam je. On si hodil nejaký tento, nejaký teleport, či čo. Pozrite sa, som tu, kde sú všetci? Kde ste všetci, prosím vás? Tam je. Eliminated, to môže byť.
Čakal som, že tu bude ako viacej ľudí, alebo že aspoň niekoho nájdem, keď som počul okolo seba aspoň štyroch. Ja teraz neviem, že kam mám ísť, kade mám ísť a o chvíľku sa mi vybijú slúchadla proste zase. To bude úžasné. A tam je typek. Let's go! Smilo, to je ostrostrelec toto. Nice, tak ďakujeme teda veľmi pekne. Dobre, ja už oficiálne nič nepočujem. Takže ja neviem teraz, keď niekto bude niekde strieľať, ja teraz to neviem. Mne sa vybili sluchadla. Ja neviem, čo tu mám robiť. Ja vôbec neviem, čo tu mám robiť. Tu je typek, tam som videl, že niečo postavil. Tak, počkaj, opatrne. Ja dúfam, že zozadu nikto nepôjde, prosím. Nie, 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 odkiaľ, on je tu na blízko. Poď dole. Poď dole, prosím. Nice, dobre! Vôbec som si to nevšimol, akože, ale vôbec. To, akože vôbec som toto nepočul, že bol niekto pri mne. On ma chcel asi ako toto vytroliť, ale nevyšlo mu to. Rýchlo daj shield do seba, rýchlo daj shield, rýchlo daj do shieldy. Ja nepočujem nikoho, takže ja sa modlím, že tu nikto není ani. Vy možno, že počujete tie zvuky, ale ja nepočujem nič. Tipek. Nice, let's go, ďalší eliminated. Zatiaľ vyzerá to celkom good. Sme poslední šiesti. OK, tak akože celkom v pohode zatiaľ by som povedal. Zatiaľ sa tu oni killia medzi sebou. A som ešte stále v zóne. Však to je brutálne. Tu je typek. Ty vole, keďže som si ho všimol. Ja neviem, že kde je. Ja ho musím proste stále sledovať. Čo keď tu dojde ďalší, tak ja som skápal isto. Aha, dobre, OK. Dobre, ja som dead asi. Nice, mám ho, let's go! Úžasné, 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 ja som to prežil, aj keď nič nepočujem. Tam je typek, veď. Tam dačo postavil. Tam je vo vnútri. Dobre. Dostal. To sa dá preraziť, dúfam, že hej. Dobre, je vo vnútri, v tej buďke, dobre, okej. Okay. Počkej, však ja mám toto. Vybavené, hotovo. Hotovo, vybavené, si skončil. Dobre. Dám ho dole. Zomri, nice, let's go, mám ho. Ešte som si spomenul, že mám tu pumpkin a niekto ďalší tu na mňa ide. Niekde na blízko. Či? Ja neviem, vôbec ani proste neviem. My poslední dvaja, my sme dvaja, bez zvuku hrajem, ale sme poslední dvaja. Tom je, už ho vidím. Dobre. Dobre, poď sem dole, ja ťa nebudem proste sa s tebou tu kakať. Ja neviem vôbec, že kde je, akože hej, ako reálne neviem, kde je, takže... Tu je! Minus 100, ale ja mám malo HP! Kam zmizol? Ja tu budem takto. Ja vôbec neviem, že kde je, ja to asi neprežijem, mám 30 HP. Tu je! On išiel do toho sena! Ja som to vyhral bez zvuku! Ja som to vyhral bez zvuku všetko! Ja mám vybité sluchadla, ja som nič nepočul. Toto už je moc na mňa, toto už je na mňa veľmi moc. Ja reálne nemám slov. 7 eliminated, stačilo na Victory Royale. Nahrávka asi bude pravdepodobne zo zvukov, lebo ten zvuk ide z počítača, nie zo sluchadiel, takže asi vy budete počuť nahrávku, ale ja som nič nepočul, ja som mal úplne ticho. Tu by som to podľa mňa mal aj ukočiť, pane Bože. Stalo sa niečo, čo som vôbec nečakal, že sa stane. Ja som normálne myslel, že som zase rip, lebo proste nepočul som nič. Ale zrazu Victory Royale, takže ja dobre, no, nevadí. Keď si to dopozeral do konca, tak tam daj hashtag ticho. A vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Ďakujem, že si to dopozeral opäť do konca a ahojte, čaute, majte sa.